kapustnica, kapor, zemiakový šalát, koláčiky, zdobenie stromčeka, rodinné návštevy, rôzne tradície a darčeky. To sú Vianoce u nás na Slovensku a každý sa na nich určite už teší. V rodinách sa dodržiavajú rôzne tradície a zvyky. Z historických zvykov na Slovensku si môžeme pripomenúť napríklad to, že sa hovorilo, že kto si ráno na štedrý deň kýchne, dožije sa vysokého veku. Šupiny z kapra sa schovávali pod jeden tanier a potom sa zasadili pod jabloň. Nesmelo sa ani zametať, aby sa nevymietli duše mŕtvych. Starší členovia rodiny kreslili medový krížik na čelo ostatným. A takýchto zvykov by sme našli niekoľko. Poďme sa však pozrieť, ako oslavujú Vianoce alebo aké zvláštne zvyky a tradície sa oslavujú na Vianoce v iných krajinách ako na Slovensku. Nám nosí darčeky Ježiško. V Amerike je to Santa Claus. Viete si však predstaviť starú ježibabu, ktorá lieta na metle a nosí darčeky vo veľkom vreci? No, netreba ísť kvôli nej ďaleko, pretože táto La Befana nosí darčeky deťom v Taliansku. V Írsku nosí darčeky tiež Santa Claus a silno môžeme poznať, že deti mu nechávajú pri stromčeku alebo pri stole pohár mlieka a koláčik. V Írsku však tento zvyk povýšili a Santa Claus tam dostáva pohár piva Guinness a koláč z mletého mesa. V Kolumbii začínajú Vianoce večer 7. decembra, ktorý sa volá Dia de las Velitas alebo Deň malých sviečok, kedy sa v mestách zažnú vianočné osvetlenia a veľa svetielok. 9 dní pred 24. decembrom sa Kolumbíci každý deň stretávajú so svojimi priateľmi, rodinou alebo susedmi. Volá sa to novena. Spoločne spievajú koledy a večerajú. Pôvodný význam tohto stretávania sa bol v tom, že sa mali spolu modliť. Samozrejme, tento zvyk takisto aj dodržujú, ale už ide viac menej o takú menšiu párty. V Španielsku sa štedrý deň volá Noche Buena, čo znamená niečo ako dobrá noc. Vtedy Španieli chodia o polnoci na omšu, ktorá sa v preklade volá kohutia omša. Po tejto omši vyjdú všetci do ulic s horiacimi faklami, bubnami a gitarami, pretože podľa nich táto noc nie je určená na spánok. 28. decembra je v Španielsku ekvivalentom nášho 1. apríla, teda dňa, kedy si ľudia robia rôzne žartíky. Silvester sa v Španielsku nazýva Noche Vieja, teda stará noc. Pri odpočítavaní posledných 12 sekúnd starého roka si musíte do úst vložiť pri každej sekunde jednu bobuľku hrozna. Každá bobuľka symbolizuje mesiac budúceho, a teda nového roka. Ak sa vám podarí zjesť všetkých 12 bobuliek, budete mať šťastný celý nasledujúci rok. Na Vianoce v Anglicku nesmie chýbať tzv. Christmas cracker. Je to papierová rolka zabalená v ozdobnom vianočnom papieri. Potiahnutím za oba konce ju otvoríte a nájdete tam malé prekvapenie. Legenda hovorí, že ju v 19. storočí začal vyrábať jeden londýnsky cukrár, ktorý sa inšpiroval vo Francúzsku, kde videl zabalené mandle v darčekovom papieri. Toto priniesol aj do Londýna, avšak moc dobre sa mu to nepredávalo. Raz, keď sedel vo svojom dome a pozeral sa do praskajúceho ohňa, napadlo ho, že by mohlo byť vtipné, keby sa tieto balíčky otvárali malým výbuchom alebo prasknutím. Tieto Christmas crackers sa stali tak populárne, že v Anglicku si bez nich Vianoce už nevie nikto predstaviť. Vianoce v Rusku sa veľmi neslavia, pretože ešte počas Sovietskeho zväzu boli zakázané, pretože boli považované za náboženský sviatok. Istý čas boli dokonca zakázané aj vianočné stromčeky. Veľmi dôležitým sviatkom pre Rusov je Nový rok, kedy si dávajú darčeky. Darčeky vám prinesie Deď Maroz a jeho vnúčka Snehuročka, teda Dedo Mraz a Snehulienka. Takže s Novým godom, druzia! Vianoce v Austrálii sú úplne typické, také ako si ich viete predstaviť, až na to, že je vtedy teplo a vy si môžete na pláži postaviť snehuliaka. Teda vlastne pieskuliaka. Nenájdete tam ani živé vianočné stromčeky a Santa Claus chodí na miesto so sobami s vianočnými klokanmi. Veľmi významným sviatkom tohto obdobia je 26. január, kedy oslavujú tzv. Australia Day. Tradičný gruzínsky vianočný stromček sa volá čičilaky. Je vyrobený zo suchého dreva, ktoré je ohobľované do dlhých pásikov, ktoré sa skúčeravia a tak vytvárajú malý stromček. Je zdobený sušeným ovocím a sladkosťami. Tradične sa páli deň pred pravoslavným gruzínskym zjavením pána 19. januára. V Gruzínsku existuje aj tzv. Tradícia Mekvele. Mekvele je prvý človek, ktorý vám vstúpi do domu po polnoci na nový rok. K
Gruzínci veria, že ak je to pozitívny, dobrý a šťastný človek, prinesie šťastie aj do vášho domu. V minulosti bola mekvele dokonca profesia a títo mekvele chodili od domu k domu roznášať šťastie. V Gruzínsku majú aj tzv. Deň osudu, ktorý pripadá na 1. januára. Gruzínci hovoria, že ako sa správate v tento deň, taký bude aj váš celý nasledujúci rok. Je to ako u nás, ako na nový rok, tak po celý rok. V Uzbekistane sa Vianoce veľmi neslavia, pretože väčšina populácie sú moslimovia. Čo je však celkom paradox je, že tam nájdete krásne vianočné gule. Tradícia výroby vianočných gulí sa začala ešte počas Sovietskeho zväzu a toto remeslo si tam zachovali dodnes. Na lokálnych bazároch teda popri typickej keramike, sušenom ovoci či tradičných klobúkoch môžete nájsť aj vianočné gule, ktoré tam predávajú celoročne. Nori veria, že štedrý deň je spojený s príchodom duchov a čarodeníc, teda predtým, než idú spať, schovávajú všetky svoje metly. Nič presa nepokazí Vianoce tak, ako ukradnutá metla. Zabudnite na tradičného kapra a zemiakový šalát. V Japonsku sa na Vianoce jedáva KFC. Dôvodom bola perfektne spravená vianočná kampaň tejto kuracej značky, ktorá presviečala Japoncov, že práve KFC je typickým americkým vianočným jedlom. V tomto čase sa jedla KFC servirujú vo vianočných obalov a dopyt na reštaurácie je taký obrovský, že dokonca v tom čase zabezpečujú aj donášky domov, ktoré si môžete objednať online. Ak si každý rok hovoríte, že u nás začínajú vianočné kampane a výzdoba príliš skoro, tak potom na Filipíny ani nechoďte. Tam začínajú prvé vianočné slávnosti už v septembri. V nákupných centrách hrajú koledy, predávajú sa dekorácie a stavajú sa vianočné stromčeky. Deti chodia koledovať od domu k domu a roznášajú tak vianočnú náladu. Každý rok vždy v sobotu pred Vianocami je na Filipínach aj veľký festival obrovských lucerien a lampášov. Asi pred 1000 ročím, než bola na územie Turecka donesená moslimská viera, Turci boli pohania a oslavovali Vianoce. 22. decembra, keď je zimný slnovrat a dni sa opäť predlžujú, oslavovali tzv. Sviatok Nardugan. Nar znamená slnko, Dugan znamená zrodenie. Turci vtedy verili, že slnko porazilo tmu. Hodovali pod tzv. Stromom života, ktorý neskôr spálili. Veľa Turcov zastáva názor, že moslimovia Vianoce neoslavujú, no čím ďalej, tým viac sa stávajú Vianoce populárnejšie aj tam. Mnoho ľudí verí, že Mikuláš, alebo teda Santa Claus, je práve z Turecka, pretože v Antalii majú aj kostol svätého Mikuláša. Ak by vás zaujímalo, kde sa nabrala tradícia umiestňovania darčekov do zavesených ponožiek, tak podľa legendy sa o tom hovorí asi takto. Bol raz jeden roľník, ktorý mal 3 céry. Žili vo veľkej chudobe, no boli takí hrdí, že charitu od druhých by neprijali. Svätý Mikuláš sa teda rozhodol pomôcť im potajomky. Keď raz cez okno hádzal zlato, to pristalo práve v ponožke. Céry s otcom ho ráno našli a tak žili šťastne, až kým nepomreli. Krásne Vianoce, priatelia!